Vladimír, Tadeáš a Ivana sú úspešní Slováci, ktorých očarilo Francúzsko. Vladimír odišiel na francúzsku strednú školu, keď mal iba 15 rokov. Učitelia hneď ma vnímali ako Francúza, oni nebrali žiaden ohľad na to, že som Slovák, takže to bola celkom makačka ten prvý rok. Neskôr za ním odišiel aj mladší brat Tadeáš. Úspešne tam študuje medicínu. Mne sa tiež páčila francúzština, hlavne tá vízia je študovať do zahraničia. Patrili k najlepším žiakom, súbežne študovali vo Francúzsku a cez komisionálne skúšky aj na Slovensku. Aj Ivana tam ukončila štúdium ekonomiky. Chcú pomôcť slovenskému školstvu, vymysleli unikátnu aplikáciu na výučbu matematiky Monitor z matiky, Ktorej sa môžu dnes študenti učiť matematiku úplne bezproblémovo, moderným spôsobom a pripravuje ich to, aby sa dostali na vysnívané stredné školy. My sme videli tých francúzskych študentov, ktorí nie sú o nič lepší ako tí slovenskí. A je to také zvláštne, že zrovna oni sa umiestňujú lepšie v týchto rebríčkoch. My by sme chceli prispieť k tomu, aby sa budúca generácia žiakov mohla naplno venovať svojim štúdiam, aby boli úspešní, aby rozvíjali kritické myslenie. Tým, že sme odišli do zahraničia, stále ostávame Slovákmi, síce Slovákmi v zahraničí, ale nie sme Francúzmi, takže tá naša zodpovednosť občianska je stále pri nás. Čo by ste odkázali mladým ľuďom na Slovensku? Aby jednoznačne si za svojimi snami išli, aby sa nebáli, nevzdávali. Pretože s odhodlaním a s motiváciou určite sa dá všetko zvládnuť.